Každé Vianoce, každý rok nám robia radosť 3 oriešky. Ale čo keby sme konečne urobili radosť my im? 3 orieškom. Našli sme ich. Sú to oriešky Fox, Lesko a Brain. Z obsieho útulku Cerberus. Čo by si tak mohli prijať? Nie je to princ. Ani šaty s vlečkou. Vypočujte si ich príbehy. Malý Foxík už ako šteniatko miloval cestopisy. Rozhodol sa, že sa vydá na cestu okolo sveta. Za 7 dní prešiel 7 ulic a 7 mlák. Naháňali ho rýchle jaguáre aj obrovské medvede. Pozrite, kto ho chytil nakoniec. Foxík má cestovania plné zuby. Už by sa rád usadil u dobrého pána. Oriešok nie je na Vianoce. Oriešok je na celý život. Nelajkujte, radšej šerujte a nájdite 3 orieškom pána. Toto je príbeh chrabrého Braina. Brain žil na dvore miznúceho pána. Aj raz na vychádzke sa jeho pán z ničoho nič vyparil. Brain sa nedal. Hľadal svojho pána, hľadal a hľadal. A keď ho konečne našiel, on sa mu vyparil znova. Brain túži mať pána, ktorý mu už nikdy nezmizne. Oriešok nie je na Vianoce. Oriešok je na celý život. Nelajkujte, radšej šerujte a nájdite 3 orieškom pána. Lesko mal ešte len pár mesiacov, keď sa jedného zimného večera stratil v hlbokom lese. A viete, kto v tom lese býval? Bludičky. Opantali Leska a priviazali ho ostrom. Muselo to tak byť, lebo človek by to hádam neurobil. Lesko sa triasol od zimy. V poslednej chvíli ho našli dobrí ľudia a vyviedli ho von. A tu on čaká na skutočného pána. Nie na bludičku. Oriešok nie je na Vianoce. Oriešok je na celý život. Nelajkujte, radšej šerujte a nájdite 3 orieškom pána.